Zdravím, v dnešnom videu vám chcem porozprávať o mojich začiatkoch pre firmu Shogun. Som tu v podstate necelý mesiac a ide to tak, ako má, ako som si to predstavovala, ale tie prvé týždne som si veru, že poplakala, bolo to pre mňa veľmi ťažké, tie všetky zmeny, ktoré nastali, ale snad je to za nami a môžem sa sústrediť na to, čo ma čaká práve v tejto firme. Dopyt po produktoch je obrovský, dopyt po spolupráci je obrovský, čiže v podstate čo deň to registrujem, či je to formou videočetov alebo osobných stretnutí, takže veľmi sa z toho teším a v podstate v priebehu tých pár týždňov alebo viac menej pár dní, tak mám taký tím ako pri predošlej skúsenosti za 5 mesiacov, takže veľmi sa teším a pravdepodobne budem aj na 3. pozícii v tejto firme už tento mesiac. Veľkou udalosťou je pre mňa to, že v Prešove sa bude konať prezentácia firmy Shogun, a konkrétne na Plaza Beach. Bude to 25. júna o 5. hodine, takže na to budem ešte robiť nejaké tie letáčky a pozvánky a tak. A veľmi sa na to s všetkými mojimi líderkami tešíme, pretože príde aj sám Jiří Šedek, takže som rada, že podporí našu vlastne vetvu tu v východoslovensku a tým pádom sa môžeme rozrastať ešte viacej. Takisto zajtra som pozvaná ako host do Zoomu pre československý vlastne tým Shogun. Budem rozprávať v podstate moje začiatky. Fakt som tu len pár dní až pár týždňov, ale tým, že moje nadšenie je obrovské a prenáša sa na ľudí, tak si myslím, že to bude celkom také fajn. Čiže aj v tomto videjku vám porozprávam v podstate 3 také druhy alebo varianty toho, ako spolupracovať s firmou Shogun. V prvom rade sú to zákazníci, teda môžete sa zaregistrovať ako zákazníci, ale teda nemáte zľavu. Tie ceny sú ale dostupné pre náš trh, čiže nie je to nič prestrelené, ale tak samozrejme, keď sa zaregistrujete ako konzultant, tak tie ceny sú výrazne lepšie. Takže ako zákazník buď si objednáte odo mňa alebo od mojich žien, ktoré mám v tíme, alebo si objednáte priamo cez stránku, ale teda bez zľav. Máme produkty vyše 2000, takže je z čoho teda vyberať. A ďalšou tou cestou je vlastne registrácia. Registrácia do firmy Shogun ide vlastne o to, že si treba zakúpiť taký vzorkový kufríček, ja vám to vlastne ukážem. Ja mám tento obrovský, tu je vlastne 130 vzorkov parfémov. Ja mám farby rúžovej, ale hneď prvú objednávku, ktorú som robila vlastne, keď som dohovorila s Jižím, tak som si kúpila taký malý čierny kufríček. Ale v priebehu dní, keď som zistila, že toto bude obrovské, tak som si potom kúpila ten veľký kufrík a vlastne ten menší dala potom synovi na internát do Trenčína. Čiže ja mám teraz tento veľký. Pri registrácii je nutné, aby ste mali tento vzorkový nejaký kufríček alebo ten veľký. To je vlastne nominácia na zľavy. Tie zľavy sú bezkonkurenčné. Ja som sa nestretla nikdy s takýmito zľavami, čiže je to kvôli tomu, že cca polovička obratu firmy stojí práve na parfémoch značky Shogun. To znamená, že tento kufrík je kvázi nejakou povinnosťou tej registrácie, ale ani raz sa mi nestalo, že by niekto povedal, mine, tak tu treba nejaký kufrík, tak to nechcem. Automaticky každý do toho išiel, pretože vie, že predá pár produktov a tak kvázi nejaká investícia sa mu vráti. Holky mi hovorili, že aj 500, aj 1000 eur dali na registrácii do iných firiem, čiže čo je to pre nich pár desiatok eur. Takže tento kufrík je vlastne taká hlavná pomôcka pri vlastne propagovaní tejto značky. Ja odporúčam takto, že keď nechcú ísť kvázi na biznis, len na objednávanie produktov pre širšie okolie, tak nech si zoberú ten malý kufrík. Ale keď dopredu vedia, že idú vlastne na tú pozíciu kvázi lídra, že si budú budovať tým, v podstate to začína od 2 ľudí, tak tým pádom odporúčam tento kufríček, lebo vyzerá to lepšie prezentačne, aj viac vám to pomôže a v podstate v tomto veľkom kufríku je 130 vzorkov tých parfémov. Takže to je tá vlastne taká cesta, ktorú sa môžete vybrať. Čo sa týka toho MLM, čiže multilevel marketingu, tým, že firma práve v podstate začína na Slovensku, je tu pár lídrov len, ktorí sa tomu venujú, tak tá príležitosť pre všetkých ľudí, ktorí sa vlastne zaregistrujú na tom začiatku, je obrovská.
Pre mňa je to životná šanca v podstate, kde môžem všetky skúsenosti, ktoré som vlastne nadobudla za posledných nejakých 12 rokov, kedy prezentujem, kedy robím online marketing, kedy robím YouTube videá a tak ďalej, tak všetko toto môžem vlastne zhrnúť do nejakého online marketingu a prezentovať túto firmu, ktorá je v podstate na trhu celkom neznáma, ale tým, že je tam talianská kvalita za dostupné ceny, tak toto bude veľké. A fakt mám z toho veľmi dobrý pocit a tým, že sa aj venujem tým ľuďom, ktorí sa mi ozývajú, tak vidím, že to nadšenie prechádza aj na nich. Ak by ste mali záujem o bližšie informácie, čo sa týka objednávania produktov, alebo sa zaregistrovať, alebo si tvoriť tím, viem vás dostať veľmi vysoko, pretože skúseností mám veľa a v podstate, ak budete vlastne akční ako ja, tak môžeme spoločne rásť. Keď ale si predstavujete, že, ja neviem, venujete tomu 3 minúty denne a budete očakávať, že zarobíte 1000 eur, tak to vás sklamem hneď na začiatku. Takto to nefunguje v žiadnej firme. Čiže taky radšej ani mi nepíšte, ale keď fakt máte záujem buď o produkty, alebo vlastne o kariéru, tak viem vám výrazne pomôcť. Čiže prajem vám pekný deň, majte sa.